super. No tak na hrubo ich máme onožikované, neviem ako to jednač nazvať, proste s oberučným nožom som ich prešiel. No na budúce to asi spravím tak, že si najprv materiál celý očistím s nožom, až tak budem s ním robiť, uvidíme. No krásne vyzerajú, výborne, teším sa z toho veľmi a no o 2 dní by mi mali prísť maľovatka a to ešte len niečo uvidíte. Jeden buď natrem na bielo a druhý na hnedo a vybaveno. No ja viem, teraz to tak trošku blbo vyznelo, ale uvidíte čári mári. Vidíte ten šťastný úsmev? No, ako som hovoril, namaľoval som a tak to potom vyzerá. No, takže máme hnedý, biely, no a vlastne, čo som vám tu sľúbil? Nejaké čári mary, že? Takže, abrakadabra! Tada! Akú zlo zabralo. Máme tu bielu elegantnú lady a hnedého bosoráka. No, veľmi pekne nám to vyšlo, takže takto vyzerá handmade rustic. Som šťastný, prešťastný. Krásna práca. Výborné. No. Ďakujem za pozretie, výborne to vyšlo, som veľmi rád. Majte sa krásne. To máme dnes ale krásny deň. No nechám ich trošku vonku na slnečku, nech si poschnú, ešte nie sú úplne suché. Ináč pokiaľ by to niekoho zaujímalo, tak konečná povrchová úprava je urobená vlastne voskom, jedným z najdrahších v podstate na slovenskom trhu, ale deklarujú, že po vyschnutí je možné, môžu sa dotýkať toho deti a nie je s tým problém, že je zdravotne nezávadný. A je to kvalitný materiál, takže to, že je trošku drahší od iných, to ma až tak veľmi nezaujíma. A výborne sa s ním pracuje. No, ale sú krásne. Takže hlopí, jak máte doma paru kolíky od paradajkoch a porezané konáre zo šlivky, to tá šlivka furt rúca teľo, že je nenormálne. No takto to potom môže dopadnúť. Ale nebar splníte to tie kolíky z oberce, ale také kus lepšie. Od hliny očistice. No.